Nepopieram. Bernarda Ayalová je ohromná žena. Veľmi odvážna aj krásna. Vychovala svoje dcery sama, celkom bez pomoci a ochránila ich pred všetkým. Viem si predstaviť, že smrť jej dcéry, Valentíny Ayalovej, musela byť pre ňu strašná. Chúďa žena. Tak pozor, Don Archemiro. Vidím, že vás zaujala. Ale nezabúdajte na jedno. Simon Guerrero je otcom Valentíny Ayalovej. Nech jej Boh dá večnú slávu. Áno, ja viem. Ale čo s tým má on? V dedine sa povrávalo, že bol Bernardinou láskou. Že na neho nikdy nezabudla a že možno s ním stále niečo má. Bernarda s tým kriminálnikom? Vylúčené, Demetrio. Nemôžem uveriť, že by milovala to zviera. Viete, že ženy nie sú ako my, Don Archemiro. Pretože rozmýšľajú srdcom. Sú slepé a odovzdávajú sa mužovi, keď po ňom túžia. A nemyslia na nič iné. Budem o ňu bojovať. Bernarda Ayalová sa vrila do môjho srdca, Demetrio. A to sa mi ešte nikdy nestalo. Nemienim ju nechať v rukách vraha môjho brata Ilária. A už vôbec nie teraz, keď som sa do nej zaľúbil. Áno. Je to vrah. Čo myslíš, že som cítil, keď som ťa s ním videl? On je vrahom tvojho otca? Áno. Mama ho udala. Dokonca ho dostala za mreže. Bol zatvorený dlhé roky. Kto vie, ako sa dostal na slobodu? Ale nebolo to tak, že by dokázal svoju nevinu. Musel podplatiť sudcu. Ten senior a vrah? Áno, vrah. Nemôžem tomu uveriť. Je to podvodník. Prišiel sem k nám s falošnými papiermi a tvrdil, že jeho synovec je majiteľom La Ganiperi a tiež La Tormenty. A usiluje sa zmocniť oboch hacient. Čože? A tvojich pozemkov určite tiež. Čo si myslela? Že sa do teba len tak zamiloval? Že má o teba záujem, ale prosím ťa, Bernarda. Veď ťa chce iba zneužiť. Nie, to nie je pravda. Jasné, že je. A upozorňujem ťa, aby si bola pripravená. Nenechaj sa oklamať tým podvodníkom. Hovorím ti to naposledy. Nechcem ťa s tým chlapom viac vidieť. Tak moment. Ty mi nebudeš dávať príkazy, Simon Guerrero. Ja sa dokážem sama rozhodnúť, kto je hoden mojej dôvery. Bernarda, upozorňujem ťa naposledy. Ak ma tentokrát neposlúchneš... Tak čo? Čo mi urobíš? Nič s tebou nemám, Simon. A nič ti nedlhujem. Prepáč, áno. Vlastne ti dlhujem tie peniaze. Ale tie ti chcem vrátiť. Do týždňa budeš mať svoje peniaze. Ale čo? A kde ich chceš vziať? To nech ťa netrápi. Určite ich dostaneš. Už sa nemáme o čom zhovárať. Takže choď pekne domov a mne daj pokoj! Ten úbožiak Archemiro, jasné, bol to on. To on dal peniaze Bernarde. Tak ako? Našla si niečo? Nie. Zatiaľ nie. Ale musia byť tu. Ak je pravda, že mama predala La Tormentu, jediné miesto, kde tie doklady musia byť, je tu. Idem z dediny. Hovoril som s advokátom Fuentesom. Vážne? Čo ti povedal? Začnú konečne s tým rozvodom. Vyskytli sa vraj nejaké problémy. Čo sa zasa stalo? Enrique neakceptuje moju diagnózu ohľadom tvojho zdravia. Tvrdí, že nie si duševne úplne v poriadku. Je mi úplne jedno, čo si myslí Enrique. Ale advokát Fuentes tvrdí, že Enrique má právo na odborný posudok a na istý právny názor. Rozumieš?
Nie. Nie, nerozumiem. Tvoja diagnóza mu stačila, keď ma chceli obrať o haciendu. A prečo teraz nie? Pretože nie som psychiater. Ale veď si lekár. Tomu nestačí. Ricardo, nemôžem dokázať, že Enrique mal niečo spoločné so smrťou môjho otca. A možno to ani nikdy nedokážem. Ale ten jeho zámer získať La Tormentu je zjavný. Zneužíva moju akože duševnú chorobu a tie dni, počas ktorých som bola nervózna a zmetená. A teraz tvrdí, že som bláznivá. Ale ty si zdravá. To ti môže potvrdiť hociktorý psychiater. A on ti nebude môcť ublížiť. V poriadku. Ak chce potvrdenie, bude ho mať. Ale najskôr musím dať do poriadku toto. Musím nájsť papiere o vlastníctve La Tormenty a dokázať, že žiaden predaj sa nekonal. Keď to bude všetko vyriešené, tak pôjdem do mesta a dám sa vyšetriť psychiatrom. A ja ti budem držať palce. A potom sa rozvediem s Enrikem a vymažem ho už zo svojho života. Dávaj dobrý pozor, Beatrice. Ako som povedala, pôjdem do hlavného mesta a privediem novú pacientku. Pozrite sa, seňorita. Ide o to, že tá bláznivá, čo ste ju sem priviedli, nám spôsobila veľmi veľa problémov. Uvažovala som o tom a myslím si, že 2 mi úplne stačia. Beatrice, nezačínaj s tými nezmyslami. Všetko sme už zariadili. Áno, viem, že som vám to slúbila. Ale pochopte, že všetko zasa strašne zdraželo a lieky, ktoré potrebujú, sú tiež veľmi drahé. Preboha. Ak sú problémom len peniaze, upokoj sa. Dostaneš oveľa viac. No tak prosím, ak je tak, myslím si, že si už začíname rozumieť. A prečo by to nemohol byť trojnásobok toho, čo ste mi ponúkli na začiatku? Tak teda, vypýtaj si, koľko len chceš. Ale nasaď špeciálnu liečbu tej osobe, ktorú ti tam pošlem. No keď je to tak, pokojne to nechajte v mojich rukách. Okamžite sa postarám o to, aby jej zariadili izbu, lepšie povedané luxusnú izbu v tomto sanatóriu. No tak vidíš, Beatrice. Chcem, aby ste sa tam o ňu vzorne postarali. Rozumieš? Áno, spoľahnite sa. Osoba, ktorú pošlete, bude mať rovnakú starostlivosť, alebo dokonca lepšiu, ako mala Valentína. Pedro, môžeš mi vysvetliť, čo to má znamenať? Dúfam, že vďaka tvojej starostlivosti tu táto mladá nezomrie. Urobil som len to, čo ste mi prikázali, doktorka. Áno, ale mal si ju prinútiť aspoň niečo zjesť. No tak konečne pochop, že toto je pre nás hotová zlatá baňa. Áno, tak. No tak zobuď sa, dievčatko. Počuješ, musíš jesť po dobrom alebo po zlom. Áno, seňora, pretože budeš mať dôležitú návštevu. Myslím si, že čoskoro ťa príde navštíviť tvoja vzácna priateľka Mária Teresa Montiová. Nepozeraj sa tak na mňa. Nie si tu kvôli mne, ale preto, že Mária Teresa Montiová platí za starostlivosť od teba. Neviem, čo si tej žene urobila, ale od blázna ako ty sa dá čakať všeličo. No tak jedz. Musíš jesť, moja. No tak žer. No tak poďme. Jedz. Musíš jesť. Tak jedz. Jedz. Poďme. Ťa šlach trafil. Nechajme jej tú misku, doktorka. Ak bude hladná, naje sa. Prekliatý blázon. Maria Teresa Montiová. Maria Teresa Montiová. Maria Teresa. Slovenské znenie